Čaute a vítajte pri ďalšej desiatke. Dnes sa pozrieme na fotky duchov zachytených na kameru. Prvá fotka je od užívateľa, ktorý tvrdil, že túto vec zachytil na kameru jeho strýko. Kamera bola v dome starých rodičov, ktorí už nežijú. Táto kamera urobí 3 fotky za sebou, keď zaznamená pohyb. Na jednej z troch týchto fotiek je táto vec. Nevie však, čo to je a na duchov je skeptický. Ale čo iné by to mohlo byť? O druhej fotke užívateľ tvrdí, že pred niekoľkými rokmi spranajal chatu na narodeninovú oslavu. Pozrel sa na túto fotku a zdalo sa mu niečo zvláštne. Bola čierna noc, takže zapol diaľkové svetlá, no v tom sa vpravo objavila nejaká postava. K tejto fotke máme nasledujúce informácie. Táto fotka bola zriadená kamarátkou, ktorá si chillovala na gauči v jej predchádzajúcom dome, ktorý bol veľmi starý. Táto kamarátka si je istá, že jej kamoška túto fotku určite neupravovala, pretože to nie je v jej povahe. Na fotke môžeme vidieť nohy, ktoré sú pri psovi. Ako keby ten pes cítil niečo z iného sveta. Táto zlovesná zhrbená postava bola údajne zachytená na monitore zdravotnej sestry v nemocnici. Osoba, ktorá obrázok zverejnila, tvrdí, že pacient na lôžku krátko na to zomrel. Sanatórium Waverly Hills v Louisville, štáte Kalifornia, je jedným z najznámejších strašidiel v tejto krajine. Chad Wilson, vydavateľ časopisu Paranormal Underground, verí, že má fotografický dôkaz o stretnutí s duchom, keď navštívil Waverly Hills. Kolegyňa vyšetrovateľka Daisy Dalová zachytila túto čedovú fotografiu. Všimnite si, že okolo čedovej hlavy je svetelná anomália, o ktorej sa domnieva, že môže byť fotografickým dôkazom jedného z mnohých duchov žijúcich v tejto nemocnici. Toto je fotografia spred 15 rokov, ktorú nedávno vykopala moja sestra, hovorí užívateľka. V tomto dome som každú noc mala nočné mory a vždy sa diali divné veci. Táto fotografia vysvetľuje prečo. Pri dverách je postava, ktorá je príliš podobná tieňom na to, aby to bol človek. A nie je to nikto, koho by sme poznali. Mladý muž na fotografii si nedávno prešiel niečím, čo by nemal prežiť žiadny mladý človek. Smrťou blízkeho priateľa. Verí, že tvár na fotografii je tvárou jeho priateľa. Iní sú skeptickejší a domnievajú sa, že fotografia bola pravdepodobne rozmazaná alebo dvakrát exponovaná. Tvár a vlasy plávajúcej hlavy však vyzerajú príliš odlišne na to, aby išlo o dvojitú expozíciu mladého muža na fotografii. Je možné, že jeho nedávno zosnulý kamarát zostal na blízku, aby ho strážil? Amatérsky fotograf Mark Baker nechcel robiť žiadne strašidelné fotografie duchov, keď vytiahol fotoaparát na vrchu Mount v malebnej parkovej rezervácii. Na jednej z fotografií, ktoré Baker v ten deň urobil a ktoré neskôr uveril nedelník Surrey Advertiser, vidíme hmlistú cestu, lemovanú holými ovisnutými stromami. V samom strede cesty sa objaví zvláštna postava. Bytosť je celá biela, ale má podobu človeka, ktorý kráča po ceste s rukami vo vreckách a hlavou naklonenou k zemi. Baker trvá na tom, že keď fotografiu zhotovil, bol v oblasti jediný a že nebola nejako upravená. Zostáva teda len jedna otázka. Kto by mohla byť tá prízračná postava? Zatiaľ nikto nepozná odpoveď. Podľa webovej stránky Ghosts and Ghouls, ktorá sa venuje paranormálnym javom, sa v budove The Guildhall v Sandwichi v Kente pravidelne vyskytujú paranormálne javy. Ochránkári, ktorí tam pracujú neskoro v noci, často uvádzajú, že počujú záhadné kroky a majú pocit, že ich niekto sleduje. Na tomto mieste sa pravidelne konajú
noci lovcov duchov a zdá sa, že aspoň jeden účastník zachytil dôkaz o strašení v budove. Návštevník robil fotografiu znútra starej sprchy. Boli šokovaní tým, čo uvideli. Obraz mladého chlapca, ktorý vykukuje spoza dverí. Zdá sa, že má okuliare alebo zapadnuté čierne oči. Niektorí diváci si myslia, že nejde o nič iné ako o paraidóliu, teda tendenciu ľudí spozorovať známe tvary v náhodných podnetoch. Vzhľadom ale na históriu budovy a účty ochránky, však táto fotografia zanecháva v divákovi desivý pocit, ktorý sa nedá celkom racionálne vysvetliť. Douglas Tipold je hasič v meste Gary v štáte Indiana. Nikdy nečakal, že fotografia zhotovená na zdokumentovanie miesta požiaru sa zmení na niečo paranormálne. Tipold čakal, kým jeho kolegovia hasiči pripravia hadicu, keď sa rozhodol vytiahnuť svoj telefón, aby zdokumentoval požiar ako dôkazový materiál. Keď však fotografiu videla jeho manželka, všimla si niečo šokujúce. V okne stála postava muža, ktorú obkresľovali jasne oranžové plamene. Vzhľadom na zúriaci oheň v dome sa muž javí väčšinou ako tieň. Zdá sa, že má na sebe bejzbalovú čiapku a tmavú pundu, keď takmer ležerne hladí von oknom. Jeho tvár je nejasná. Vďaka jasným horúcim plameňom za postavou vyzerá ako démon z pekla. Mnohí sa však domnievajú, že muž je skôr duchom prechádzajúceho obyvateľa. Keďže však nie sú k dispozícii žiadne ďalšie informácie a dom zničil požiar, totožnosť muža sa možno nikdy nedozvieme. A to bude na dnes všetko. Ďakujem pekne, ak ste dopozerali až sem. Ak sa vám páčia tieto témy a podobné videá, môžete sa nechať like, prípadne odber tomuto kanálu. Zatiaľ som urobil 4 podobné videá, takže ich choďte kľudne čeknúť. A ja sa na vás budem tešiť zase na budúce. Majte sa a čaute.